Ahoj, som Sára a práve ma sledujete okom bezpečnostnej kamery. Normálne by to nebolo nič neobvyklého až na to, že ma môžete pozorovať zo svojho mobilu kdekoľvek na svete. Táto prevratná novinka využíva pripojenie cez mobilnú sieť a pomocou MMS pošle obrázky s možnosťou odpočúvania zvuku kamkoľvek si prajete. Nenapadlo vás niekedy, keď opúšťate svoju chalupu, chatu, alebo odchádzate z bytu či domu, ako prekabátiť zlodejov? Zavoláte svojej kamere a tá vám odhalí, čo sa vo vašom teritóriu práve deje. Alebo kamera zavolá vás. Dokáže sa totiž svojím čidlom sama zapnúť. Tiež môže spustiť alarm. Alebo vás len tak v tichosti zavolá a vy budete sledovať, čo sa tam práve deje. Dokonca aj v noci. Taká fotografia páchateľa, to už je slušný materiál k jeho dopadnutiu. SIMCAM vám ponúka kompletnú sadu kamery s príslušenstvom vrátane predplatenej SIM-karty mobilného operátora. Po inštalácii SIMCAM stačí kamere zatelefonovať vašim mobilným telefónom a v zápätí dostanete odpoveď. Pomocou diaľkového ovládača si ešte nastavíte režim stráženia. Niekedy by som si prijala byť na viacerých miestach naraz. A SIMCAM mi to teraz umožní. Ak chcete viac informácií, obráťte sa na predavača alebo choďte na www.simcam.sk. A nie je to drahé. Kúpite si SIMCAM kameru a potom len platíte za odoslané SMS a MMS správy. Žiadny paušál. Dovidenia.